No. Stop it! Super Nani! Jerno. Krásne. Super chalani, výborná! 40 sekúnd, do piči. Ej, koľko? To je jak dal? Také dal. Toto už nepamätám dávno. 45 sekúnd. No, hej. To nepamätám, toto už dávno. Ne? Prvá minúta stretnutia gol domáceho celku, strieľa číslo 6, Harakali, Krakovce, Hrabušice, 1-0. Krásne. Vy ste tam boli minule, ne? Delegát. Ďakujem. Dobrá, Marek, nevadí. Druhá minúta stretnutia gól hostí, strelina číslo 10, Kukuna, Krakovce, Hrabušice, 1-1. Tam!
Ali, poď! Máš? Poď, poď, poď! Peťo, Peťo! Peťo, poď, Peťo, poď! Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Tak. Ty pohľadne. Dám ho. Dajte.
Odsúniem si, Matúš, odsúniem si, Ďuri. Vyhráme, super, vyhráme, ale môžete pohľať. Ej, a kúra, vyhráte. To je ono. Výborná, výborná, Peter, ideš. Ja neviem, sa vás tam, ja neviem. Marek, hoje. Dobre, výborná, dobre. Dobre, Marečku. Domino. Ej, utekaj tam, Domino. Tu nám, ku Matúšovi. Tak. To je ono, robot tam ide. Dobre. Paťo, stopek. Dobre, dobre, Paťo, medzi nimi. Výborné. To je ono. Z jednej, dávaj už. Daj počiare. Daj, daj, daj. Hej, Paťo. Paťo, Paťo. Hej, Kamil, Kamil. Kamil, Kamil. Kamil, Kamil. Kamil, Kamil. Kamil, Kamil. Kamil, Kamil. Edu! Super Simon, Maru, výborná! Dobre, Peter, výborný! Maťo! Ale kde je toto? Dobre, dobre, Paťo, Paťo, nechaj tiskane, tiskane, nechaj. Dajte! Dajte bližšie! Poď! To je ono. Jari! Za tebou! Dobro, Marek! Matúš, poďme! Sam! Hele! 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 Hele!
Dobrá. Domino! Medzi štyroch hráčov dávaš, on tam ide. Daj to dozadu. Trpezlivo. Potiahni ho, Peter, tu na čiaru. Poď, poď, poď hore, poď. Ale si máš zaprašiť do hory na kluby. Kamaráti, tvoje. Vládi, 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 vládi. Bekuj tam do piči. Ďuro, Ďuro! Keby sa to boli minulé, tak tri tyčky sme dali a sme brali 3-0, či 3-1, či kiela. Piči. Tri tyčky sme dali, nie? A sme prehrali. A proto sme prehrali. 10 minút, 3-0. Aj. Boha. Už oni... Dobre, páte, dobre, fajn. Na konci. Zbieram odrazené, Paťo, hej. Jani, Jani, poď. Hey!
Paťo, zbieraš lopty, odrazené, zbieraš. Máme. Nevíleť, Marek, nevíleť! Ďuro, nevíleť, Ďuro! Mi pripadá, keby Holandsko hralo proti Žilinu. Robo, bližšie poď! Bližšie! Jak Robo, Holandsko proti Žilinu. Bližšie poď! Robo! Robo, pred hráča, Robo! Telefón. Pred hráča! Pokiaľ mu. Maťo, do lopty! Poď, Domino, poď! Tam do piči to však. Žlutou kartou naplnená domácich číslo 7, Grega Jozef. Bakoto v tým Bars. Sa pozrieme to. Neviem, bol? Neviem, či bol. Очень больно.